Ahojte priatelia, pozdravujem vás pri tomto vysielaní, natáčaní. My sa tešíme, že sme to už konečne spustili, pretože dobrých 10 minút to už nastavujeme. Ale čo sa vlastne dneska bude diať a prečo natáčame toto video, tak je ten, že by sme ti radi predstavili myšlienku školy vedomého rodiča, ktorú spúšťame už za mesiac aj niečo. Takže a v tomto videu by si sa mal alebo mala dozvedieť, čo vlastne tá škola vedomého rodiča je, čo ňou chceme priniesť, aká je tá nosná myšlienka a trošku aj spoznať tieto úžasné bytosti, ktoré sú tu so mnou. A ja im veľmi ďakujem, pretože každý z nás je rôznorodý a každý z nás prináša do tejto školy úplne inú esenciu, úplne inú energiu, dynamiku. Každý je s inými zážitkami, každý má vo svojom živote iné výzvy, ktoré vlastne chceme prinášať, alebo nie ako tak výzvy, ale tie dary, ktoré sme skrze tie výzvy ako mohli načerpať do svojho vlastného života. Ja začnem, ja sa predstavím, ja sa volám Miška Krnáčová. Som sprievodkyňa vedomým rodičovstvom a vedomou výchovou sa už zaoberám nejaký cca asi 4. rok. Mám za sebou programy vedúce k porozumeniu deťom skrze porozumenie seba. A moja tvorba bola taká ako keby neucelená, čiže bolo to také ako keby rozkuskované doteraz. A moja myšlienka bola dať to do nejakého uceleného programu, aby z toho mohla vzniknúť škola vedomého rodiča, ktorá bude mať nejaký začiatok, nejaký stred, nejaký koniec a ktorá nám všetkým bude pomáhať, kde všetci sa staneme ako keby jednou bytosťou a kde sme si všetci rovní a kde môže vzniknúť bezpečné prostredie na to, aby všetko, čo ako keby nás vo vnútri bolí a ťaží, a to máme aj my, každý z nás, aj teda ako hovorím za seba, tak to mám aj ja ešte vo svojom vnútri, aj čo ma bolí a čo ma ťaží, a tú pravdivosť, tú autentickosť, tú vzájomnú podporu, aj skrze potom naše skúsenosti, obohatené zase o tie vaše skúsenosti a prežitky. Toto všetko vlastne by sme chceli tak pomiešať a dať dokopy, aby sme všetci z toho ako vychádzali radostní, oveľa viac radostní, oveľa viac šťastnejší, oveľa viac spokojnejší, vyrovnanejší, aby to bolo všetko v súlade s nami, s našimi deťmi, ale dovolím si povedať jednu dôležitú vec, aby každý našiel tú svoju vlastnú vnútornú múdrosť, ktorú prenesie sám do svojho života a do svojho rodičovstva. Takže nie je to o tom, že ideme teraz dávať rady a hrať sa na mudrcov a to, čo fungovalo nám, tak proste to musí bezpodmienečne fungovať aj vám, ale práve, že prinášať tú rôznorodosť, aby ste z toho si mohli načerpať a vybrať to, čo bude fungovať vám a nájsť si tú svoju vlastnú pravdu, ktorá bude fungovať vám vo vašom rodičovstve, vo vašom živote, vo vašich vzťahoch, ktoré tvoríte. Takže a teraz by som veľmi rada dala si slovo ďalej Aniko, ktorá sa vám predstaví. Možno, že povie sama za seba, čo je tá jej myšlienka, prečo sa ona pridala do tohto projektu a ďalej uvidíme, že kam nás to povedie. Dobre, ďakujem ti, Miška. Ja keď som dostala pozvanie od Mišky, vlastne Miška je zakladateľkou tejto školy a cítim za to veľkú vďačnosť. A keď som dostala takéto pozvanie od teba, tak som vôbec neváhala, lebo je to niečo, čo cítim ako niečo svoje, čo chcem odovzdať. Vlastne všetkým to, čo vlastne ma učilo počas mojej cesty rodičovstvom. Je to vlastne moja cesta, ale vlastne keď som započula, že bude nás viac, tak som sa ešte viac potešila, lebo je to pre mňa nádherná kombinácia, že môžem
spoločne s vami tvoriť. A za mňa je to nádherný nápad. Práve to, že prinášame aj mužský, aj ženský pohľad na tú výchovu a že prinášame rôznorodosť. Naozaj sme štyria veľmi z rôznych kútov, ale aj s rôznymi skúsenosťami a skutočne vnímam, že to môže byť veľmi relevantné pre mnohých rodičov práve preto, lebo každý sme iný a každý sa stotožňujeme s niekým iným, každý máme iné problémy a vlastne my sme ľudia, ktorí sa netajíme tým, že čo vlastne zažívame v tom rodičovstve, aké máme výzvy. A to je jedna z tých vecí, čo chceme sprostredkovať práve v tejto škole. Sú aj naše výzvy zdieľať, aj to, čo vlastne vy budete zdieľať s nami, tak aby sme to dali do jedného miesta, aby sme to spoločne porastli aj my so spoločnými nejakými metódami, technikami, ktoré sú pre nás použiteľné, ale zároveň ktoré môžu byť pre vás použiteľné doma v rodine. A ja sa venujem vedomému rodičovstvu tiež nejaké 4 roky. My sme aj začali celkom v jednom čase, si myslím, a dokonca sme tvorili aj spolu istý čas. Potom sa naše cesty rozdielili a rozišli a teraz znova tvoríme spolu, čo je nádherné, lebo pokiaľ človek tvorí vlastne v súlade so srdcom to svoje poslanie, tak to nie je o tom, že tvoríme aj jedna, aj druhá a že sme konkurentky, ale práve týmto chceme priniesť aj to, že my všetci sme rodičia a všetci máme naše svoje výzvy a vlastne aj Výška, aj ja a všetci vlastne prinášame do tejto školy niečo iné, nejakú našu vnútornú múdrosť, ktorú sme zažili a sme vlastne rovnocennými lektormi práve tým, že sme sami sebou a prinášame tie naše výzvy. A preto veľmi ďakujem, že to môžeme šíriť spolu, lebo my sme sa tiež veľa vzdelávali a veľa sme riešili. Ja som veľmi taký človek a prečo tá moja cesta vedomým rodičovstvom? Ja som celé moje rodičovstvo, odkedy sa mi deti narodili, tak ja som veľmi veľa študovala, toto bolo vždy. A ja stále hovorím, že to uvedomenie a to zvedomenie a porozumenie je kľúčom. A je to niečo, čo ja hovorím za seba, lebo za mňa naozaj porozumenie je kľúčom. Je to niečo, čo ja budem prinášať do tejto školy. Tým, že sa venujem numerológii, human design a venujem sa empatii, to znamená, že chcem vlastne odovzdať niečo, čo vlastne žijem doma, čo sa snažím žiť doma, čo vlastne uchopujem cez moje deti, cez seba, aj cez rôzne vzdelávanie a rôzne techniky, ktoré vlastne doma skúšam a ktoré mi fungujú a to by som veľmi rada vám odovzdala. To, čo v mojej praxi skutočne funguje, to, čo ja teda budem prinášať, je to porozumenie cez rôzne nástroje seba poznania, ktoré mám tú skúsenosť a verím v to, že to porozumenie, ako náhle začneme rozumieť deťom, ako konajú, prečo tak konajú, ako konajú, prečo to tak majú, keď začneme vnímať cez tú empatiu, tú druhú dušičku, že ako to skutočne má, pomôcť im v tých emóciách, cez to vnímanie toho druhého človečika, tak vtedy vieme byť skutočne relevantní pre to dieťa. A keď mu porozumieme cez rôzne nástroje, tak následne vlastne vieme prijať to, ako to oni majú a cez to prijatie, teda cez moju skúsenosť viem povedať, že prichádza väčšia láska do tej rodiny. Môže to ísť aj samozrejme cez lásku, prijatie a potom porozumenie, ale tá moja cesta a moja skúsenosť, ktorú by som sem chcela priniesť, je práve to, že cez porozumenie, cez intelekt sa vieme dostať aj k tomu srdcu, aj k tej empatii, aj tomu porozumeniu a prijatiu. A možno takým zámerom je prinášať do rodín to porozumenie, ale hlavne prinášať do rodín takú tú harmóniu, byť v harmónii so sebou ako s rodičom. Budeme sa veľa baviť o tom, kým sme my ako rodičia aj z rôznych nástrojov seba poznania. Zároveň budeme prinášať rôzne techniky a metódy, ktoré môžu byť veľmi nápomocné doma, ale asi najviac budeme vás nabádať k tomu, aby ste vnímali doma, čo sa tam deje, vnímali vás
samotných. A práve celá tá škola je síce fokusovaná na deti, ale je založená práve na nás rodičoch. Na tom, ako sa my poznáme, ako vlastne kto sme my ako rodičia a potom sa vieme pozrieť na naše deti. A Miška vytvorila nádherný program, ktorý budeme zdieľať a asi by som odovzdala slovo Jančimu, čo vlastne on prináša. A ešte poviem, že spolu sme vytvorili, nie ja som vytvorila, spolu sme vytvorili a v tomto duchu by som veľmi rada bola, aby sa to nieslo, že nie som to ja, nie je to Aniko a nikto z nás vlastne zvlášť, ale že je to spolu, takisto ako s účastníkmi, v tom budeme spolu a vytvárame v tom jeden celok, zase jeden organizmus, ktorý bude každý zvlášť, ale zároveň poprepájaný, čiže ako veľmi teraz do mňa vlastne vošli také emócie krásne, že keď to všetko cítim, že už teraz z toho mám obrovskú radosť. Než zazněl zvláštní zvuk z techniky, ten jenom tu zkontroluji a vypadá to, že by mohlo být všechno v pořádku. OK, ďakujem. Si vezmem slovo. Povedali ste pekné veci. Ja potrebujem teraz sa nadýchnuť a vydýchnuť, aby vlastne som nezačal rozvíjať každú z tých vetiev, ktoré ste tu priniesli do priestoru. Takže moje meno je Jano Bača a keď mám byť úprimný, vlastne moja najväčšia motivácia, prečo som tu je, lebo som otec 2 detí a samého ma vlastne zaujíma, niekedy trápi, niekedy teší celá táto vec ohľadom výchovy. A vlastne akékoľvek situácia, alebo proste kde sa v živote hýbem, mám tendencie si to naštudovať. Keď ste hovorili, že si študujete o rodičovstve, tak vlastne som si uvedomil, že čo sa rodiny týka, tak prvé knihy boli ešte o predpôrodom, o pôrode, o neviem čom všetkom a takisto aj o rodičovstve. A mám vlastne celkom veľkú bázu znalostí teoretických. A celkom kvalitne v nich prakticky často zlyhávam. A keď Miška prvýkrát povedala, že sa bude toto diať a pozvala ma do toho, tak skeptická časť mojej osobnosti povedala, že no, kto to vie, ten to robí a kto to nevie, ten to učí. Takže si to dobré. Tak som si túto časť rozdýchaval chvíľu. Aj vôbec to, že som z veľmi širokej učiteľskej rodiny, od pradetkov až po matku. Ale akokoľvek, keď som sa do toho uvoľnil, vedel som, že tu mám byť. A nielen, že tu mám byť pre seba, ale že tu mám byť aj preto, lebo cez mňa vie, čo si prísť, ja viem, čo si priniesť. A to, kde som zatiaľ doma, je sprevádzanie jednotlivcov v nejakom holistickom counselingu alebo v nejakom ako sprievodca osobného rozvoja a sprevádzanie skupín chlapov, mužov v rámci peknej organizácie Amen.org, spravíme si reklamu. Amen. A keď som si uvedomil vlastne, že prečo robím tieto veci, tak takisto tam bola vlastne veľmi podobná pohnutka. Lebo ja sám som potreboval pomoc a tak som sa naučil vlastne ako sprevádzať druhých. Ja sám som vlastne hľadal, čo to je byť chlapom a keďže tu mám opodielť svoju pani manželku, tak musím povedať, že ani po rokoch, ktoré to robím a ani po rokoch, kedy to profesne robím s ostatnými mužmi a nemôžem povedať, že už som zavodol, že už som teda ten chlap a už môžem iba žiariť svojim príkladom a všetci môžu sliadať a som inšpiráciou. A to mi dalo vlastne to rozhodnutie, že nemusím byť vlastne dokonalý na to, aby som mohol prísť a niečo priniesť. A potom sa mi ukázala rovná aj vec, že prinášať pravdivosť aj to, čo sa nedarí, vlastne môže pre veľa ľudí byť nápomocné. Takže dúfam, že to nebudem iba ako niekto, kto na sebe bude proste vyťahovať veci z kostry zo šatníka, že čo všetko sa mi nedarí a tak.
pre mňa je veľmi dôležité, aby v tejto škole sme vytvorili priestor, aby sme sa naozaj dokázali každý sám pozrieť do seba a na seba. Dlho ma vytačalo až do biela, keď moja žena hovorila, že, a dúfam, že ti to nevadí, že to toľko spomínam, že to robí proste pre naše deti. Hej, že už keď to nespravím pre seba, tak to spravím pre nich. A furt som na to mal reakcie. Až kým vlastne som neprišiel na to, že a prečo by to malo byť zlá motivácia spraviť to pre deti. Ale zároveň mi to ukázalo veľkú časť mňa, ktorej som sa vyhýbal, že ja si vlastne v niektorých veciach nie som dosť dôležitý na to, aby som to spravil sám pre seba. A že som potreboval mať ako keby zvonku niekoho, že pre teba to spravím. A vadilo mi to. Takže nič, čo chceme robiť pre svoje deti, asi dlhodobo nebude fungovať, pokiaľ sa to nenaučíme robiť sami pre seba. A sami so sebou sa nepohneme dlhodobo a naozaj hlboko nikam, kým sa nepozrieme aj na tie časti, ktoré sú zamknuté, ktoré sú nevidené. Takže môj zámer v rámci tejto školy je otvárať šufličky, ktoré sú zapadnuté prachom, ktoré sú zatuchnuté a ktoré náš život zadu ťahajú za nitky a ovplyvňujú ho. A jednak preto, lebo viem ako na to, určite nie preto, lebo som v tom majster ako vo svojom živote, hoci na to mám všetky zručnosti, ktoré potrebujem. A takisto každý jeden z vás máte zručnosti, keď ich v sebe objavíte. Ale pretože viem, ako bolestivé to je pre mňa, keď to nerobím, ako deštruktívne je to pre rodinu a pre deti, keď sa rodič nedokáže postarať sám o seba. A mám vlastne chuť, aby nejaké generačné traumy alebo tie veci, ktoré nefungovali, sme už neodozdávali ďalej. Aby to proste stoplo. Potrebujem si to ešte nahlas povedať, že vlastne vnímam aj v našom československom priestore veľa podobných iniciatív, ako je naša. A niektoré dokonca si vravím, že oni sú veľa ďalej, sú to dlhšie, sú o mnoho ako koncepčnejší, majú oveľa jasnejšie učenie, ktoré idú odozdávať, že vlastne na čo vôbec to ideme robiť my, štyria, ktorí máme nejaké drobné skúsenosti. A práve to som prišiel na to, že nejde o to, či prečítam 1, 10, 100 kníh o výchove, či si prejdem taký alebo hen taký program, na konci dňa ide o to, či to robím. A keď to nerobím a prechádza druhý rok a tretí rok, tak asi to sám zjavne nedávam. A už z mužských stretnutí vidím, ako vlastne robí to v kolektíve, ako sa pasovať so svojimi životnými témami, úlohami, výzvami v rámci kolektívu ľudí, ktorí tam prišli s rovnakým zámerom. Dokáže meniť aj vnútro človeka a chvála Bohu aj vonkajší svet skrze moje konanie, tak to isté verím, že sa môže udiať v tejto škole. Keď sa tu proste stretne 30 ľudí, ktorí každý z nás sa chce pozrieť na tú výchovu a nie tým, že ideme odovzdať nejaké učenie, že takto to funguje, ale vlastne ideme otvoriť priestor, pozrieť sa každý sám do seba, ako to ja potrebujem, čo vlastne ja viem. A budeme tu rôzni ľudia, bude to niekto, kto bude liberálne zázemie a bude s tým šťastný, bude tu niekto, kto je konzervatívny a my nepotrebujeme vlastne dôjsť k nejakému, nepotrebujeme uniformitu. Aj po roku môžeš zostať proste presvedčenie konzervatívny vo svojich presvedčeniach o živote alebo liberálny alebo akýkoľvek iný. A napriek tomu po tom roku zistíme, že je mnoho vecí, ktoré nás spája. Že je oveľa viacej toho, čo nás spája, než čo nás rozdeľuje. A že nemusíš meniť svoje hlboké presvedčenia na to, aby si mohol byť dobrý rodič. Ale určite si zvedomíš svoje hlboké presvedčenia. Ktoré z nich sú tvoje, ktoré nie sú tvoje. Prečo ich robíš. A snad táto podporná skupina vlastne nás všetkých, vrátane mňa, podporí v tom, aby som sa naozaj tým lepším rodičom stával a nie iba vedel o tom, aké to je a čas od času to spravil.
Odozdám ti slovo. Děkuju. Kecáš dobře. Jmenuji se Libor Bia a mojím takovým, dá se říct, důležitým pro mě v mém životě prvkem je jednoduchost. Takže myslím si, že i do téhle skupiny budu přinášet tady ten můj oblíbený fenomén. A proč vlastně jsem přijal to pozvání do školy vědomého rodiča, bylo vlastně taky v té jednoduchosti, že mám to v tom životě, takže jsem, dá se říct, na určité úrovni plnič úkolů a když za mnou přijde takováhle výzva, pozvánka, tak to beru jako úkol, ale ty úkoly neplním všechny, jenom ty, co si vyberu. Někdy jsem byl nazvaný vyzobávačem a podobně. A zkušenosti, vlastně, které mám, dlouho jsem sloužil v armádě, 23 let, z toho většinu dobu na instruktorských funkcích a tam jsem poznal širokou škálu chlapů, kteří právě měli to svoje vnitřní nastavení od těch malých vystrašených chlapečků po ty úplný geroje, kteří uměli všechno přenést, všechno sníst a všechny rozštípat na atomy, jak se používalo. A potom, když jsem skončil kariéru v armádě, tak jsem měl volání jít svojí cestou svého programu pro muže a ve finále tady přes toho programu jsem přišel do skupiny, kterou už zmiňoval Jano, takže je to Amen.org stránky a tam jsem vlastně poznal několik metod a můžu sám za sebe říct, že nejsem přímo ten, kdo by měl přinášet tady ty metody, na to tady máme další 3 dokonalé didaktické bytosti, které to umí líp než já, ale vnímám takovou tu svoji sílu přinášení toho, jak obyčejný chlapík, který nechal samopal v lese a šel do světa, může vychovávat děti, jaký na to může mít pohled, jaký klady a zápory může mít přísnost nebo pevnost v té výchově a jak selhávám v té přísnosti u vlastní dcery. Já jsem táta 8leté dcerky a v životě jsem měl, možná dá se říct v tuhle chvíli to štěstí, že jsem prošel x z těch lepených rodin, kde jsem se setkal od 18letých kluků po malinký děti a každý to dítě vlastně v určitých životních situacích se na mě podepsali a já si z toho odnáším vlastně to, jak se dá vychovávat dítě, jak se dá nevychovávat dítě, co má svoje přínosy, jak s kterým tím dítětem se dá pracovat. I dá se říct vyjednávat o tom, jestli se půjde touhle cestou nebo onou cestou. A především všechny tyhle zkušenosti mi přinesly úžasné poznání, přijetí. Přijmout to dítě jako sobě rovného, možná i výše než rovného, protože ta moudrost, která přichází skrze ty děti a otvírají nám ty naše skrytý vlastnosti nebo stíny, které si sebou neseme, které jsme si skrývali před sebou, tak skrze ty děti se mě to krásně otevřelo a naučil jsem se to přijímat. Takže v tomhle vidím velký přínos dětí a absolutní změnu ve mým vnímání života, že když jsem dřív si o někom myslel, že mě vytáčí, že mě dělá něco naschvál, tak ve mně to probouzelo později i zamýšlení nad tím, jestli nemám provést sám ze sebou nějakou změnu. A vím, že taky dokážu tuhletu energii přinášet a vím, že tím přináším změnu, která může být nejdříve trošku taková divočejší, ale potom obvykle přicházím k tomu, že to byla ta změna, kterou jsem v životě měl udělat, proto abych se mohl dostat dál.
nebo hlouběji do sebe. A pěkně mě to provází. Takže tuhle energii přináším a není to vyloženě o učení, spíš je to o tom ukázání, že to jde. Slovo vzor mě tam úplně nejde, ale je to varianta. Děkuju. Ďakujem vám veľmi pekne. Ako vás vlastne vnímam, tak mne sa veľmi páči, že sme tu ako dvaja muži a dve ženy, lebo vnímam tam takú rovnováhu, takú vyváženosť, dokonca ešte tú rovnováhu a vyváženosť vnímam v tom, že Janči a Aniko majú svojich dlhodobých partnerov, majú už s ktorými tvoria svoje rodiny. A zase Libor a ja sme si prešli tým rozpadom rodiny, tiež sme si prešli potom tými ako lepenými rodinami, kde sa ako spájajú dve rodiny. A všetko toto každému z nás prináša úplne iné výzvy. A keď som sa akoby tak aj zamýšľala nad tým a vnímala, čo hovoríte, tak som si sama v sebe položila otázku, že keď si ty, Janči, povedal, že sú tu iné ako entity a iní ľudia, ktorí tiež tvoria projekty pre rodiny a sú o mnoho ďalej. A ja som si položila otázku, že prečo ako škola vedomého rodiča skrze nás má vzniknúť práve teraz, alebo prečo prichádza práve teraz v tomto momente. Pretože ja som túto myšlienku už mala možno, že 3-4 roky dozadu, ale ja tam vnímam, že ja som ešte na to nebola pripravená a potrebovala som dorásť do toho, pretože moje skúsenosti predošle, ktorými som si prechádzala, v podstate mne sa ako rozpadlo všetko. Proste celý život sa mi rozpadol ako domček z karát. Ja jednu dobu som proste nevedela, že kde v tom rodičovstve sa nachádzam. Či ako keby to, čo sa snažím skrz vedomý prístup a vedomú výchovu odovzdávať svojej dcére, či je to ako keby správne. A prešla som si mnohými skúškami, mnohými pochybnosťami, kde som potom proste mala všetko to, ako sa neznášam, ako sa obviňujem a aká nie som dobrá mama a celkovo cez sebalásku, sebahodnotu, čiže úplne, že všetko sa mi to proste zrútilo a ja som ako keby v tom všetkom začala pochybovať sama o sebe a v tomto všetkom, keď sa mi to dialo a ja som tvorila tie predošlé projekty, tak v tej mojej ceste mnoho projektov bolo tvorených z ega, z nedostatku, z hlavy a proste ja som potrebovala vyslovene samú seba dať ako keby do sračiek. Myslím, že sa ako keby, že idem samú seba pochovať vyslovene, aby som začala tvoriť skrze srdce. A ja vnímam teraz, že všetci títo ľudia, ktorí sú tu, tak sú schopní ako tvoriť skrze to srdce, prinášať do tohto projektu seba, svoju zraniteľnosť, svoju autentickosť, svoje výzvy, sú schopní sa s nami a s vami o to podeliť, že ako to oni majú. A ešte čo vnímam je to, že nie je to o tom, že ideme vás presviečať o svojich pravdách a teraz takto to musí byť a podľa mňa je toto najlepšie a teraz ideme ťa dať vlastne do nejakej šablóny, do nejakej liňajky, ale je to o tom skúmaní tých našich vnútorných pravd, ktoré máme, ktorými žijeme a či sú tie pravdy skutočne naše. Alebo sú to pravdy, ktoré dlhé roky žijeme, ale proste nás niečo zväzuje a my sa v tých pravdách ako keby už necítime dobre. A už všetko nám na to ukazuje, pretože muž nasratý, ja som nasratá, proste deti sú ako vymetené a serú ma, hej, každý deň. A toto všetko ako keby nám na to ukazuje, že my nežijeme našu vlastnú pravdu a ja milujem hĺbky, vyslovene ako milujem hĺbky a pracovať v tej hĺbke. A ako tiež povedal Janči, ako hľadať, že
tie nitky vlastne, že kto nás akoby ťahá, aké programy, hej, v pozadí sú tam, že nás ťahajú za tie nitky a to, ako prinášať na to svetlo a prinášať to do tej pravdy, aby sa to mohlo proste uskutočniť skrze to všetko, pretože vnímam aj ja, možno, že aj vy mi dáte za pravdu, že častokrát si ako prechádzame rôznymi, že študujeme knihy a ideme na taký kurz a na taký kurz a na taký workshop a na taký seminár a potom what the fuck, že prečo mi to ako stále nefunguje, že prečo sa stále akoby vraciam a som v tom ako zaseknutá a nefunguje mi to a proste ja už som ten seminárový turista a nič z toho ako nefunguje. A teraz kde mám ako keby tú záruku, že ako toto mi bude fungovať? Ja sama seba by som sa pýtala tú otázku, kde do prdele mám ako tú záruku, že mám teraz tomu venovať energiu a mám tomu venovať ten čas a kto mi dá tú záruku, že mne toto teraz bude práve fungovať. A ja mám v podstate teraz na to odpoveď, že nikto, absolútne nikto nám nedá záruku na to, či nám niečo bude fungovať, pretože je to ako naša cesta. Ja som si tiež prešla mnohými vecami, nie všetko ako v živote mi funguje, ale mne práve to, že som si to dovolila, tak ma potom priviedlo k tomu, ako čo funguje. A tá cesta potom objavovania, tá cesta, že mám tie gule a mám tú odvahu na to, aby som to urobila, ako nie pre moje deti, aj keď ako skrze nie to robíme, ale v prvom rade, ako tu zaznelo, že sami pre seba. Pretože potom sa dostaneme akoby na koniec života a spýtame sa, čo sme v živote urobili sami pre seba. Takže a tá vedomosť a tá škola vedomého rodiča je o tom, že každý už tú vedomosť, každý sme vedomí ľudia, pretože nie sme opice, ale sme ľudské bytosti, sme už homo sapiens a proste všetci sme vedomými bytostiami, iba si ako potrebujeme to z toho ako nevedomia ako znovu ako zvedomiť do toho vedomia a nájsť v tom seba. A keď nájdeme v tom seba, tak proste sa nám to už krásne akoby vyskladá aj s deťmi skrze porozumenie, skrze telo, skrze jednoduchosť. To je to všetko, čo akoby chceme odovzdať vám skrze túto školu. Takže ďakujem. Ďakujem. No. Dobre, pozerám sa na to teraz aj z pohľadu diváka. Vlastne, že čo tu teraz dostáva. Máme nejakú polhodinku za sebou, nejaký kratší čas pred sebou. A vlastne z tohoto videa asi môžete chytiť, kto ide túto školu tvoriť, kto vlastne bude držať ten priestor. Miška povedala na začiatku, že vlastne budeme ho vytvárať všetci spolu. A určite na tej ľudskej úrovni vlastne tam budeme sedieť takisto ako vy. Naša úloha ale je aj vytvoriť ten priestor, priniesť tam istý obsah, štruktúru a mám pocit, že vlastne o tom úplne na tomto videu už to neprinesieme, ale určite to nájdete na webe školy, na facebookovej skupine a facebookovej stránke. Takže linky nájdete v popise alebo v komentoch dole pod videom, kde všetky tieto veci, ak vás zaujímajú, vlastne si môžete prečítať. Lebo táto škola má svoju štruktúru, má svoj zámer, má veci, ktoré sú lepšie napísané a prečítané, ale to, čo vlastne by sme na tej stránke nevedeli odovzdať, je práve akoby esencia, kto sme my. Lebo na konci dňa aj o tom to je. Buď títo ľudia proste ti sedia, rezonujeme s tebou, alebo sme nejakí podivíni a povieš si, že preboha s nimi to určite nie. A je to v poriadku. Takže asi si takto pripomínam aj vlastne zvedomujem divákovi účel tohoto videa. Spoznaj nás. Spoznaj vlastne ideu, skade to prišlo, prečo to prišlo, aký je kontext tohoto celého. A ďalšie veci, ak ťa zaujímajú, kedy, za koľko, s kým, kde, čo dostaneš, ako sa tu bude tie trimestre vlastne vyskladávať, to všetko si vieš prečítať na našich stránkach.
Zrovna bych se chtěl pověnovat i tomu, že vlastně tenhle program se jmenuje škola a vlastně to není o učení. Je to o tom přinášet sami sebe a ten prostor hlavně pro ty účastníky školy, kteří budou mít možnost nahlídnout sami do sebe, nebo budete mít možnost nahlídnout sami do sebe, k tomu budeme přinášet nástroje, které už máme všichni mnohokrát vyzkoušeny a víme, jakým způsobem fungují. K tomu, aby tyhle nástroje mohly fungovat, musíme držet bezpečný prostor, s čímž taky všichni 4 už máme poměrně slušné zkušenosti. A to je vlastně takový nosný prvek, který umožní bezpečně podívat se do sebe a mimo to, že vlastně proběhnou živé setkání na krásném místě, tak ještě budeme podporovat tady tu školu, neškolu, tím, že budeme provádět takzvané integrační setkání na nějaké platformě, možná na Zoomu, možná i na jiné platformě, kde budeme se setkávat, kde si budeme moct povykládat, pozdílet, co se vlastně děje, potom, co se otevřely ty témata na tom živém setkání. A i vlastně vracet se do toho, že jsme ve stejných situacích, že se potkáváme s podobnýma zážitkama v tom životě a klidně si i radit, klidně i vzájemně mezi sebou, klidně přinášet vlastně ty zážitky takový, jak je prožíváme v té čistotě a tím, že vlastně na to nejsem sám, je to mnohem bezpečnější. Jo? A už jenom to, že vím, že na to nejsem sám a někdo o tom mluví, tak mi to může pomoci do určitého klidu a současně se může stát, že někdo z pléna přinese to téma, který jsem v sobě skrýval, zapomněl, nějaký trauma mě ho tam mohlo ukryt, anebo čistě jenom zapomnětlivost nebo hýřivý způsob minulého života, ta minulosti v tomto životě a najednou se to téma objeví a je tady pro mě nabídnuto, můžeš s tím něco udělat. Můžeš si vyřešit věci, které tě štvou v životě z nějakého důvodu, o kterým ani nevíš. A najednou je tady, protože třeba Jano vyšlápne na kůži oko. Jo? Takhle se to může dít ve fyzickém světě. V tom vlastně verbálním nebo psychickém to může být velice podobné, akorát to není kůží oko, ale je to nějaký schovaný příklad, schovaný zážitek a nechci se na něj podívat. Takže někdo jiný mi může umožnit se na něj podívat a vyřešit. Navíc je to dlouhodobá záležitost, takže tam můžeme ty stavy nechat doznít a dá se říct doléčit do poslední mrtě a být s tím v souladu, v přijetí a v klidu. Áno, a presne toto sa mi najviac páči, že budeme v tom spolu, budeme v tom rásť spolu a budeme sa podporovať v tom a uvidieť sa v tom a je to veľmi zaujímavé vidieť do života iných ľudí. Keď sme zraniteľní, aj to je zaujímavé vidieť na nás samotných, že čo vlastne všetko v sebe máme, čo nás všetko bolí a ako hlboko sme to udúpali. A hlavne, že aký veľký dopad to má na naše deti a na náš život. A mne sa veľmi páči to, že to budeme práve všetko zdieľať, vidieť cez príbehy iných, cez naše príbehy a že sa to skutočne môže preliečiť. Na toto sa teším najviac. No ja si zase zoberiem ešte priestor, keďže som štvrtý po tom, čo ste porozprávali. Páči sa mi, že okrem šlapania na kurie oko si môžeme aj kľudne sa inšpirovať. Iba takto, že niečo prinesie, že aj sa k tomu budem stiahnuť. Páči sa mi, že minimálne 50% a možno aj väčšia časť vlastne toho školenia alebo tej školy nebude ani tak o nejakom učebnom materiáli, ako o tom najprirodzenejšom učení sa, a našich detí sa to týka najviac, a to je pozorovanie. Vlastne ja to robím, oni to vidia, oni to opakujú po mne. Je úplne jedno, čo hovorím, podstatné je, ako konám. A týmto spôsobom sme vlastne v tej škole učitelia všetci.
lebo každý nejak konáme, všetci ostatní to pozorujú, čiže je tam zároveň priestor aj sa inšpirovať, aj vlastne byť konfrontovaný možno s vlastnou neintegritou, sem tam pokrytectvom, mám s tým svoje skúsenosti. A určite súhlasím s tým, že tak máme posledných 5 minút. Určite súhlasím, že zraniteľnosť je východzí bod, keď sa môžu meniť veci, lebo kým nie som tam, tak tam sú stále nejaké masky a nánosy, proste niečo, čo drží, nejaká fasáda. A tieto všetky veci, ako my všetci štyria vieme, o čom hovoríme, lebo sme si veľa vecami prešli, možno sú pre teba podivná, možno netušíš, čo vlastne to znamená. Ale prišla mi teraz vlastne túžba zavolať ťa, že ak akokoľvek cítiš, že, alebo si myslíš, alebo ťa to volá, že by si to chcel vyskúšať, tak si príď vyskúšať prvé stretnutie, ktoré bude na konci apríla. Je to vlastne začiatok prvého trimestra, budú 3 trimestre po 3 stretnutia, čiže 9 stretnutí dokopy, zhruba každé 2 mesiace, termíny si vieš pozrieť. A celé to prvé vlastne sa bude týkať najviac seba. Až v druhom trimestri sa prejde vlastne ku vzťahom ku dieťaťu a podobne. Lebo vlastne najdôležitejšie, kto tu, až sa mi žiada dať kvázi výchovu, vlastne ide robiť. Lebo v skutočnosti, pokiaľ som vyrovnaný človek, ktorý pozná sám seba, ktorý nemá už svoje tiene, alebo ich konfrontoval, alebo integroval, ktorý naozaj vie komunikovať, tak sa nepotrebuje žiadnu výchovu učiť, špeciálne. Lebo vlastne ten človek je človekom. A to dieťa potrebuje iba rodiča, vzor, ktorý je proste plnohodnotným človekom. A okej, dobre, možno sú tu nejaké, v tom druhom a treťom trimestri možno budú nejaké aj praktické akoby kroky alebo niečo, čo sa vieme o výchove pozrieť, naučiť. Ale na konci dňa, a my tým začneme, je to o tom pozrieť sa sám na seba. Prečo vlastne to mám tak, ako to mám, ako to vlastne chcem mať. A to, čo spomenul Libor, chcem ešte vyzdvihnúť, že to nebudú vlastne iba víkendové stretnutia raz za 2 mesiace, ale bude to aj priestor medzi nimi, ktorý bude podržaný, v ktorom sa bude dať niečo robiť, aby táto škola vlastne, alebo aby to, čo si z tej školy odnesieš, bolo maximálne relevantné pre teba. Lebo niekedy sa svojimi príbehmi môžeme inšpirovať a niekedy máte cudzie príbehy až tak nezaujímajú, ako vlastne vyriešiť ten vlastný, alebo pochopiť, alebo niečo s ním spraviť. Takže toto je za mňa druhý taký hlavný pilier tejto školy. Jednoducho priniesť tu svoj život, priniesť tu všetky tie svoje otázky a stiahni si všetko, čo sa tu robí, na seba. Integruj to do svojho života tak, ako vieš, čo tu je navyše, alebo čo ti nesedí, tak proste nepreber, čo chceš, to rozvíjaj a vytvoríme vlastne ten priestor na to, aby to nebolo, že ako s tou knihou, že si ju prečítam a wow, bolo to super a potom dojdem domov a nič. Tak vlastne bude tu vyše roka otvorený priestor, kde do nekonečna sa budeš môcť akoby vrácať ku sebe a zároveň to bude držané v nejakej podpornej skupine, v nejakých časoch. A s tým máme vlastne všetci skúsenosť, že toto má najväčší účinok, ako priniesť zmenu do svojho života. Takže aj keď ti polka z toho, čo sme povedali, nedávala zmysel, a ťa vidí Miška na slovo, tak si to príď vyskúšať, ako ti to bude dávať zmysel na život. Alebo na ti slovo. Áno, môže si je zaujať. Ďakujem za to zhrnutie, za každého jedného z vás, čo ste sem priniesli. A tam ešte vnímam tú dôležitú vec, že zmenu do svojho života, ale do rodičovstva a do výchovy a do vzťahu s deťmi a s našimi najbližšími. Pretože tam sa tým vzťahom bude priestor na to, aby sme sa im venovali hlbšie, ako to vlastne máme. Takže všetko, čo tu malo byť povedané, tu už odznelo. Viacej informácií nájdeš asi niekde pod týmto videom v komentári a všetky linky, kam ťa pozývame. Takže si vítaný, si vítaná a my ťa veľmi radi spoznáme a privítame ťa v našom bezpečnom prostredí. A veľmi radi, ako tento kruh rozšírime, možno, že aj tvoj priestor. Takže ďakujeme veľmi pekne za vypočutie, za vzhliadnutie. Prosím ťa,
pokiaľ sa ti toto video páčilo, dáva ti zmysel, myšlienka, podpor nás lajkom, komentárom, srdiečkom, hoci čím, vďaka čomu sa vlastne Prezdieľaj. aj prezdieľaj. Posúť ďalej, komu si myslíš, že by to pre nich mohlo byť zaujímavé. Vďaka čomu vlastne sa táto myšlienka ako môže rozšíriť ďalej do sveta. A pokiaľ ty sa v tom nevidíš, necítiš, ale nikdy nevieš, kým ďalším svojim konaním môžeš pomôcť. Takže ďakujem veľmi pekne, ja sa teraz zdvihnem a idem vypnúť toto video. Pozdravujem vás a vám ďakujem veľmi pekne. Díky. Ďakujem. Ahoj.